Je piatok 15. november, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić vyhlásil, že v poslednom kvartáli tohto roku naša krajina bude mať hospodársky rast 5,4% a že v tom období bude na prvom mieste, keď ide o ekonomický rast v Európe. To prakticky znamená, že za posledného pol roka sme najrýchlejšie pokročili v celej Európe, čo sa bude cítiť aj na štandarde občanov, vyhlásil prezident pri otváraní Belehradského parku v rámci komplexu Belehrad na vode. Tieto číslice sú exaktné a ťažko je ich poprieť, preto môžeme očakávať zvýšenie zárobku občanov našej krajiny, dodal Vučić. Minister vnútra Nebojša Stefanovič vyhlásil, že polícia našla a zhabala 77 kg čistého heroínu a 0,5 kg kokainu. Zatkli tie osoby, ktoré patria k organizovanej kriminálnej skupine. Hodnota objavených narkotík je okolo 5 miliónov eur. Polícia obvineným odobrala aj viacero luxusných aut. Ako sa píše vo vyhlásení, predpokladá sa, že skupina v minulosti získavala drogy z Turecka a ďalej ich distribuovala po celom Srbsku. Od 1. januára budúceho roka deti, ktoré majú cukrovku a ktoré potrebujú inzulínovú liečbu, na náklady Republikového fondu pre zdravotné poistenie dostanú senzory na meranie cukru v krvi, ohlásil minister zdravotníctva Zlatibor Lončar. To znamená, že malí pacienti si viac nebudú musieť viackrát denne píchať do prsta, aby si odmerali hladinu cukru v krvi. Predseda Diabetologického zväzu Srbska Aleksander Opačič na konferencii pre novinárov, ktorá bola venovaná včerajšiemu Svetovému dňu cukrovky, povedal, že aj pre tie najmenšie deti, aj pre rodičov je veľmi ťažké, aby sa pravidelne viackrát denne píchali. Srbsko zaviedlo register diabetologických pacientov a elektronickú kartu. V Srbsku na túto chorobu trpí viac než 700 tisíc osôb a vo svete je to každá 11. osoba. Včera večer v Novej Pazove bola v knižnici Petar Petrovič Negoš predstavená zbierka príbehov Anny Vraničovej-Gajičovej z Belehradu. Príbehy z Podčerešne, to je debutové dielo tejto autorky, ktoré vzniklo z denných poznámok na sociálnej sieti. O príbehoch, ktoré sú autentické a optimistické, hovorili Miľa Lukičová a v mene vydavateľa Slovopres hovorila aj Slaďana Radulovičová. Literárny večírok bol sprevádzaný vystúpením žiakov hudobnej školy Ľubinka Laziča. Že veda nie je nič strašné, to potvrdili žiaci základnej školy 23. október v Golubinciach, kde sa konal festival vedy. Žiaci 2. stupňa pripravili rôzne experimenty z niekoľkých odborov a prezentovali ich rovesníkom aj žiakom z 1. stupňa. Vďaka experimentom, kvízom, hrám a prezentáciám sa žiaci presvedčili, že náuka, teda veda, nie je nič hrozné a že sa najlepšie učí práve prostredníctvom hry. Z vedenia školy vyhlásili, že takéto festivaly majú pre najmladších veľký význam vzhľadom na to, že prírodné vedy sú časťou nášho každodenného života a na tomto festivale sa žiaci stretli s fyzikou, chémiou, biológiou, geografiou a matematikou. Turistická organizácia obce Stará Pazova získala 2 ocenenia na 12. výstave suvenírov a turistických publikácií, ktorá sa včera konala v Leskovci. Prvé miesto v kategórii Najlepší suvenír s názvom Sriemec a Sriemka si osvojila Irena Ihovičová, architektka a učiteľka výtvarnej výchovy zo základnej školy Božko Pálkovlevič Pinky. Na výstave sa zúčastnilo 40 vystavovateľov zo Srbska, Bulharska a Slovinska. Cieľom tejto výstavy je pozdvihnúť turizmu Srbska prostredníctvom tlačeného propagačného materiálu a vďaka suvenírom. Dávame vám do pozornosti reláciu S vami a pre vás, ktorú odvysielame v premiére v nedeľu o 13. hodine. Pripravili sme príspevky napríklad o prvom predvianočnom stretnutí v spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Pozveme vás na blížiaci sa festival Rozospievaný Sriem. Porozprávame sa s inzitnou maliarkou Annou Majorskou a evanjelický farár Igor Feldy priblíži divákom vzácnu báseň, ktorá vznikla v roku 1771 a spomína sa v nej príchod prvých Slovákov do Starej Pazovy. Na RTV Stará Pazova ide relácia v premiére v nedeľu o 13. hodine, alebo od pondelka si ju môžete pozrieť na YouTube. V hale Park v Starej Pazove sa v sobotu od 20. hodiny bude hrať basketbalový zápas medzi Dunajom a Tamišom. Dunaj do hry vstupuje s cieľom zabudnúť už na 5 minulých prehier a dúfajú, že pred svojimi fanúšikmi ukážu to najlepšie a zvíťazia.
Volejbalisti jednoty zajtra hostujú v Novom Sade, kde si zahrajú proti výbornému družstvu Vojvodina. A volejbalistky v hale na ulici Branka Radičeviča v Starej Pazove sa pokúsia zvíťaziť nad Spartakom. Zápas začína o 18. hodine. Počas víkendu sa odohrajú aj futbalové zápasy, v ktorých si zahrajú kluby zo staropazovského okresu. V sobotu o 13. hodine na štadióne Podunavca v Belegiši sa odohrá derby medzi Omladincom z Nových Bánoviec a Dunajom zo Starých Bánoviec. V 14. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh jednota zo Starej Pazovy Verdevíku bude hrať proti Sloge a Podunavac z Belegiša hostuje v Báčkom Jarku, kde ich bude čakať Mladosť. V nedeľu Jadran na svojom štadióne v Golubinciach bude hrať proti mužstvu Podriňa z Mačvanskej Mitrovice a vo Vojke Sremac očakáva Mladosť z Nového Sadu. Všetky zápasy začínajú o 13. hodine. Obidva víkendové dni budú takmer rovnaké, počasie polooblačné, najnižšie teploty od 9 a 11 po maximálnych 21 stupňov. V sobotu zafúka mierny vietor z juhovýchodu, v nedeľu o niečo silnejší, taktiež z juhovýchodnej strany. Dnes k meninám gratulujeme Irmám a Klementínam, zajtra oslavujú Anešky a Agnézy a v nedeľu je v meninovom kalendári Dionís a Sebastián. My vám želáme pekný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime.